A teraz sa pozrieme na BB krémy Avon Skin, ktoré kombinujú starostlivosť o pleť a krásny vzhľad. BB krémy, teda Beauty Balm alebo Blemish Balms, sú viacúčelové produkty, ktoré zjednocujú tón pleti. Hydratujú, chránia a zároveň dodávajú prirodzený vzhľad bez efektu masky. Sú ideálnou voľbou pre tých, ktorí chcú jednoduchú a rýchlu rutinu. Namiesto niekoľkých krokov vám naozaj stačí iba jeden produkt. Navyše obsahujú aktívne zložky ako vitamíny a hydratačné látky, ktoré počas dňa podporujú zdravie vašej pleti. Stačí si vybrať ten, ktorý vyhovuje potrebám vašej pleti, alebo ich striedať podľa nálady alebo ročného obdobia. My máme v ponuke hneď 2. A začneme s rozžiarujúcim BB krémom s ochranným faktorom 15. Tento krém je ultraľahký a poskytuje dlhotrvácne krytie. Pleť je rozžiarená, zjednotená a hydratovaná. Nanášajte ho ráno po použití svojho obľúbeného hydratačného krému. Pleť bude vyzerať sviežo a prirodzene bez zbytočného nánosu make-upu. Ak máte pleť, ktorá sa rýchlo mastí, vyskúšajte zmatňujúci BB krém s ochranným faktorom 15. Tento zmatňujúci krém pleti poskytuje výborné krytie a vaša pleť zostane bez lesku, ale aj hydratovaná po celý deň. Pri obidvoch týchto variantách si môžete vybrať až zo 4 odtieňov. BB krémy Avon Skin sú skvelé na rýchlu starostlivosť, ktorá poskytuje okamžité výsledky. Či už chcete rozžiariť pleť alebo získať matný vzhľad, máme pre vás ideálny produkt. Vyskúšajte ich a uvidíte, ako sa vaša pleť v okamihu zmení.